Dobrý deň, moje meno je Viktor z Avalon IT a dnes sa pozrieme bližšie na náš interaktívny monitor IT Touch. Tento produkt, ale aj ďalšie produkty pre školy nájdete na našom e-shope preskolu.sk alebo avalonit.sk. V sekcii realizácie nájdete aj mapku s hromadou našich inštalácií, niektoré dokonca aj s fotkami. Takže poďme sa pozrieť bližšie na tento interaktívny monitor IT Touch. Máme ho dostupný v 4 veľkostiach: 55, 65, 75 a 86 palcov. Všetky tieto veľkosti, okrem teda 55, sú dostupné aj v rôznych kombináciách s krídlami. Vieme tam dodať biele alebo zelené keramické krídla, ktoré vedia byť zatvárateľné, ale to všetci poznáte. Ale kto ešte nepočul, tak máme dostupnú aj variantu LCD blackboardov. Tieto LCD blackboardy sú vlastne krídla, ktoré nahrádzajú štandardné popisovacie tabule. A tieto LCD-čkové blackboardy vedia byť popisované všetkým možným dostupným, čo máte po ruke. Čiže nemusí tam byť spotrebný materiál, vyslovene kriedy alebo fixky, ale viete použiť aj pero, ktoré je od interaktívneho monitoru, alebo perom, ktorý je priložený k blackboardu. A takisto ich viete mazať rukou alebo jednoduchým stlačením tlačidla. Čiže aj takéto kombinácie máme. Tieto rôzne kombinácie, ktoré teda s klasickým interaktívnym monitorom vieme urobiť, vieme dodať na rôznych držiakoch. Napríklad na mechanických držiakoch, ktoré vedia posúvať ten interaktívny monitor s krídlami hore-dole. Takisto na elektrických stenových držiakoch, ktoré vieme teda tiež posúvať hore-dole. A čo sa týka stenovej montáže, máme dostupnú aj variantu pylónov, čiže takého protizávažového posúvu, kde sa tiež celá konštrukcia teda vie hýbať hore a dole, alebo v kombinácii dvojpylónu, kde sa hýbe aj monitor a hýbe sa aj tabuľa. Čiže to je k tým pevným posúvom a pevným možnostiam montáže. Ak by sme chceli nejakú mobilnú podstavu alebo mobilnú sadu, ktorú vieme prenášať v rámci miestnosti, tak máme aj elektrické alebo mechanické držiaky k týmto interaktívnym monitorom, ktoré si len zavesíte a viete jednoducho daný monitor prenášať v rámci miestnosti. To isté platí aj pre tie LCD-čkové blackboardy, ktoré vedia byť použiteľné samostatne len na držiaku, pripojené na počítač a vedia teda komunikovať s počítačom. Čiže toľko je k nejakému úvodu a k rozdeleniu tých daných veľkostí. Poďme sa pozrieť na ďalšiu časť. Poďme teda na prvotné spustenie interaktívneho monitora. Čiže interaktívny monitor si pustím tým úvodným tlačidlom. Na začiatok sa nám spustí to bootovacie logo, respektíve obrazok, ktorý si tam viem navoliť aj podľa seba. Čiže viete si kľudne vybrať aj logo vašej školy alebo iný obrazok na začiatku, ktorý sa zobrazí vždy pri spustení toho interaktívneho monitora. Hneď po ňom nabehne animácia. Túto animáciu si viete takisto vybrať podľa seba a navoliť si tam svoje video školy alebo niečo iné. Nedá sa to zrušiť, dá sa to len zameniť. Tieto nastavenia je ale potom potrebné prejsť si s našimi technikmi. Sú troška zložitejšie, respektíve sú schované, nie sú v štandardnom menu, ale treba vyvolať také špeciálne technické menu. Takže na začiatok ja si spustím z bočného menu ešte nahrávanie obrazovky. Toto tu menu, ktoré si spustím vlastne z toho bočného menu, nám zobrazí základné informácie alebo rýchle aplikácie, ktoré viem používať. Okrem nejakého svetla, ktoré mi zobrazí takúto bublinku, ktorú si viem potom zväčšovať, zmenšovať a použiť ako rýchly nástroj, tak tu mám ďalšie nastavenia, ako napríklad detský zamok, časovač na hodinu, oponu, alebo ochranu očí, ktorá mi tak zožltne obrazovku. Ja si ale prepnem vedľa, kde mám obrazovku záznamu. Vy ešte môžete z tohto menu využiť napríklad snímok obrazovky, ktorý vám vlastne tú obrazovku urobí tzv. Print screen určitej časti, ktorú si navolím, alebo možno zväčšovacie skličko viete použiť či fotoaparát. Napríklad, ak máte pripojený vizualizer, ktorý tu máme pripravený na neskôr, tak ja si teda pustím ten záznam obrazovky, si ešte skontrolujem nastavenia, dáme si ho bokom. Tak, poďme sa pustiť do úvodného nastavenia. Čiže, čo sa týka základných nastavení, tie netreba vôbec zmeniť. Tie môžu ostať tak, ako sú, tam veľa možností nemáme. Čo sa týka témy, tému máme zvolenú na začiatok edu tému, tu tiež netreba meniť, ale kľudne si môžete, ak vám vyhovuje viacej iná, zmente si ju na inú. Tapeta, to je jednoduché, len pozadie, to si môžete takisto zmeniť, ako vám vyhovuje iné, alebo chcete vlastné. Čo sa týka displeja, teplotu farieb je možné si zmeniť viac na studenú, alebo viac na teplú. To už je podľa preferencií, štandardná je ale tá neutrálna farba. Nastavenie obrazovky,
Toto nastavenie obrazovky hovorí vlastne o tom, že ak posuniem celú obrazovku do jednej strany, spustí mi nejakú aplikáciu. Ja si tu dám napríklad tabuľu, podržím, posuniem, kľudne to vypnem a teraz, keď posuniem celú obrazovku do strany, vybehne mi aplikácia, čiže ten writing, ktorý som si otvoril, na ktorý viem písať. Čiže takto, vrátim sa naspäť, už nie posunutím obrazovky, ale idem naspäť na domček, cez bočné menu, vrátim sa do tých nastavení, ale ešte by som spomenul jedno nastavenie. Ja som posunul obrazovku do tejto strany. Ak ju posuniem teda do pravej strany, vyskočí mi takéto akéby úvodné okno. Napríklad, keď máte rodičovské združenie, viete si pripraviť nejakú úvodnú obrazovku, napríklad na tému, ktorej sa rodičovské týka a viete rodičom zobraziť úvodnú obrazovku túto, vašu pripravenú. Následne z tejto obrazovky si to len posuniete a viete pokračovať na prezentáciu alebo na inú tému, ktorú už máte pripravenú, inú aplikáciu. Čiže ja sa vrátim naspäť do tých nastavení. Poďme pokračovať na pripojenie na sieť. Čo sa týka pripojenia siete, mám možnosti káblovú sieť, čiže zo spodnej strany internetový konektor, ten je v základe vypnutý. Zapnutá je na začiatku tá bezdrôtová sieť, čiže zvolím si Wi-Fi, zadám si heslo, pripojím sa. A mám napojenú sieť. Ak by som chcel káblovú sieť, nefunguje to automaticky, že vložím kábel a bude mi sieť fungovať. Okrem toho, že dám dnu kábel, treba si prepnúť tú káblovú sieť a zapnúť si ju a takisto si zapnúť získanie IP adresy automaticky. V tomto momente sa mi vypla bezdrôtová sieť. Čiže toto je dôležité spomenúť. Ja keď si v tomto bode zapnem tú bezdrôtovú sieť, káblová sieť sa mi vypla. Čiže toto je dôležité vedieť pri pripájaní na sieť. Čo sa týka hotspotu, funguje podobne ako na vašom telefóne. Ak si chcete nazdieľať sieť z vašho telefónu, tak si zapnete hotspot. On je v základe zapnutý. Zvolíte si, či chcete 2 GHz alebo 5 GHz Wi-Fi. Zadáte si meno, zobrazíte heslo a je to vybavené. Môžete to používať napríklad pre žiakov, pre tablety a tak ďalej, keď máte v danej triede horšiu Wi-Fi napríklad a máte telku zapojenú cez internetový kabel. Čo sa Bluetoothu týka, ten je v základe vypnutý, dá sa zapnúť a môžete si pripojiť napríklad bezdrôtové reproduktory na Bluetooth alebo ďalšie zariadenia. Čiže ja toto nechávam vypnuté. Čo sa týka ďalších nastavení, ako napríklad správa napájania, z toho je dôležité si možno zapamätať alebo keď tak si nastaviť režim úspory energie. Ten je možné vybrať počet minút, vlastne, po koľkých minútach sa vám vlastne interaktívny monitor prepne do šetriaceho módu. Či to bude 5 alebo až hodina, viete si to pekne posunúť posúvnikom a takisto si vypnúť, či sa vám počas toho spánku vypne obrazovka, alebo si počas spánku sa zapne šetrič obrazovky a tu si vyberiem obrazok, ktorý chcem, aby sa mi vybral. Čiže poďme naspäť. Prepínač časovania. Toto je tiež nastavenie, ktorým si viete, vlastne keď si ho zapnem, upravím, nastavíte si hodinu, kedy sa vám vlastne má daný interaktívny monitor zapínať, prípadne kedy sa má vypínať. Čiže toľko k správe napájania. Nastavenie kanálov je tiež dôležité nastavenie na začiatok, keďže každá inštalácia toho interaktívneho monitora má iné pripojenie. Niekto si to pripája, alebo niekto používa vyslovene ten Android z toho interaktívneho monitora. A to je vlastne tá karta domov, ktorá je v základe nastavená. Keď sa mi zapne interaktívny monitor, tak sa mi spustí ten kanál domov, čiže táto obrazovka, ktorá sa spustila aj nám. Ak by som mal napríklad zapojený OPS počítač z tejto strany vzadu, OPS počítač je vlastne taký mini počítačik, ja ho mám vlastne aj tuto. Je to vlastne takýto počítačik, ktorý je zasunutý z boku, to si potom ešte neskôr ukážeme. Tento OPS-kový počítač je vlastne počítač, ktorý obsahuje kábel, respektíve ktorý obsahuje Windows. To je táto možnosť. A keď si prepnem ako kanál zapnutia OPS-ko, tak sa mi pri naštartovaní interaktívneho monitora hneď zapne ten počítač, čiže ten Windows. Ak by som mal napríklad namiesto OPS-ka pripojený kábel HDMI-čkový, čiže mám notebook niekde ďalej na stole, alebo tam mám počítač, tak si vyberiem vstup HDMI alebo C-čkový vstup podľa toho, že kam mám zapojený kábel. Ak je to HDMI 1, HDMI 2, mám to zo spodu alebo zo zadu. Ak mám pre HDMI, čiže je to ten predný HDMI vstup,
Čiže tento si zvolím. Ak mám náhodou už C, čiže mám cez USB-C prepojenú interaktívnu tabuľu, respektíve interaktívny monitor s môjim notebookom, tak si zvolím to C. Takže toto je kanál, ktorý sa zapne hneď pri štarte interaktívneho monitora. Takže toto je dôležité si na začiatku zvoliť, aby vám zapínalo správne. Čiže ja ho vrátim naspäť na domov a nám tam môže ostať. Máme zapnutú aj inteligentnú identifikáciu, to znamená, že ak náhodou som v tejto karte domov a zapnem, dajme tomu OPS-ko, alebo pripojím nejaké zariadenie cez HDMI kabel, tak on inteligentne rozpozná, mám zapnuté nové zariadenie, chceš sa pripojiť, alebo ho rovno pripojí. Čiže toto je, čo sa týka nastavenia kanálu. Nastavenie zabezpečenia. Tiež dôležité upozorniť, všetky interaktívne monitory majú v základe jeden PIN kód, ktorý už je od výroby nastavený. Tento nebudem hovoriť takto napriamo do videa, ale viete si ho vyžiadať od našich technikov. Čiže ak by vám nejaké dieťa náhodou zablokovalo interaktívny monitor, cez to univerzálne heslo ho viete prípadne odblokovať, alebo si viete nastaviť aj tieto uzamknutia obrazovky. Hej? Takisto aj nastavenie aplikácie. Ja keď si tu vyplním heslo, to defaultné, tak mi zobrazí zoznam aplikácií, ktoré si viem uzamknúť bez toho, aby sa dala tá aplikácia spustiť bez zadania hesla. Čiže viete si takto zamknúť aplikácie, uzamknúť prípadne celú obrazovku alebo uzamknúť USBčka. Takže toto je, čo sa týka zabezpečenia. Mód ochrany očí. To je ten mód, čo sa týka toho modrého svetla a automatického nastavenia jasu. Keď chcete, aby vám to celé robilo automaticky, môžete dať automatický jas a filtrovanie modrého svetla. Ono vám samo bude prispôsobovať tú farbu a jas. Štandardne je to ale nastavené na filtrovanie modrého svetla a keď si chcete ten jas nejako zmeniť, napríklad dá sa to z tohto bočného panela, tu si zmením jas na požadovanú alebo zo spodného panela. Keď si vyťahnem spodnú lištu, tu mám nastavenie takisto jasu. Čiže poďme naspäť na nastavenie, to sme mali mód ochrany očí. Cez poličko prispôsobiť si viem teda nastaviť to, čo sa mi bude spúšťať pri štarte, čiže aplikácia sa spustí pri štarte, tu si viem vybrať, buď sa mi nespúšťa nič, alebo si vyberiem konkrétnu aplikáciu, napríklad CyberFox. Zapne sa mi interaktívny monitor a tá aplikácia sa naštartuje. To je, čo sa týka spustenia. A ďalej z toho je dôležité, keď tak si pozrieť ešte to prispôsobenie gest. Túto je možné nastaviť 3-4 gesta prostredníctvom 3 palcov, čiže keď pustím 3 palce dole alebo 3 palce hore, tak si viem vybrať jednotlivú funkciu, ktorá nastane, respektíve aplikáciu, ktorá sa pustí alebo nejaký nástroj. Čiže tuto je možné si zvoliť tieto jednotlivé funkcie. Okrem týchto funkcií si viem nastaviť ešte aj vypínanie obrazovky 5 prstami alebo vyvolanie ponuky 3 prstami. To je dôležité, keď mám napríklad takto interaktívny monitor a chcem ho zhasnúť. Zoberiem 5 prstov, chvíľu počkam, zhaslo sa mi. Zase podržím, zase sa mi rozsvieti. Čiže to je, čo sa týka 5 prstov. Čo sa týka 3 prstov, ak len podržím, tak to modré menu mi vlastne vyskočí. Keď ho mám ďaleko, chcem ho bližšie, tak podržím. A ono skočí ku mne. Je také plávajúce menu. Tieto menu je možné si aj prispôsobiť cez túto kartu, kde sme boli. Máme tu 3 druhy menu. Pohyblivé menu, to je tá gulička, ktorá lieta po obrazovke hore-dole. Potom máme bočné menu, to je dostupné ozubené koliesko sprava, zľava. To ozubené koliesko, s ním sa dá hýbať hore-dole. Je z oboch strán teda. A rozbaľovacie menu, je to schované menu, ktoré je zo spodnej strany. Čiže keď dám pero do spodnej strany, vytiahnem ho, tak mi vyskočí menu a v ňom viem robiť ďalšie nastavenia. Okrem týchto nastavení v tej karte viac už nie je potrebné nič meniť alebo nič zapínať. Ja spomeniem ešte jazyk a klávesnicu. Toto odporúčam, klávesnicu odporúčam nechať takú, aká tam je, čiže tá googlacká. A nastavenie jazyka. Ten slovenský jazyk tam je predvolený pri spustení, ale je tam možné vybrať si aj iné jazyky. Je tam aj čeština, je tam maďarčina a tak ďalej, čiže jazyk je možné si aj zmeniť. Z ďalších nastavení čas, dátum tiež nie je potrebné meniť, hlas. Takisto systémové informácie. Tu viete nájsť, ak by sme v rámci nejakej podpory možno pýtali verziu softveru. Tu nájdete verziu softveru. Vidíte, že je tu Android 14, čo skoro dostupná Android 15. Čo sa týka ramky, tu vidíte, koľko je používanej ramky, koľko je dostupná ramka. Toto je vnútorná pamäť, takisto rozlíšenie a čas zapnutia, čiže ako dlho nám beží interaktívny monitor zapnutý.
A ešte jedna vec, aktualizácia systému. Ak by vám náhodou telka, nedaj Bože, nejako zblbla, je možné obnoviť výrobné nastavenia cez tlačidlo obnoviť. V tomto režime sa vám vlastne premažú všetky aplikácie, ktoré boli doteraz nainštalované, obnovia sa do toho tovarenského režimu, čiže tak, ako sme to teraz my zapli. A takisto sa vám premažú všetky súbory, čiže pozor na to, ak si spustíte tie výrobné nastavenia. No a ak by sme mali nejaký firmware, alebo máte možnosť prepálenia firmwareu, robí sa to cez lokálnu aktualizáciu, cez aktualizovať. Takže to je vlastne k základnému nastaveniu všetko. A môžeme prejsť od tohto základného nastavenia postupne na zobrazenie ďalších aplikácií, ktoré sú vlastne vstavané, alebo čo ten interaktívny monitor ešte ponúka v základe. V základe sú to tie aplikácie, ktoré už sú predinštalované. Okrem tých základných sú tam dve doplnkové aplikácie a to sú CyberFox alebo Kyberliška a Smartbooks. Tá Kyberliška je potrebná pri prvotnom spustení, aby ste si vybrali, ktorý jazyk si chcete spustiť. Je potrebné tu mať ale spustený internet. OK, takže máme spustenú verziu na začiatok, čiže dám si štart. Začneme. Na začiatok si môžem pustiť pesničku. V anglickej verzii je to pesnička po anglicky, v slovenskej verzii je to pesnička po slovensky. Takže ja si to prejdem ďalej. Takisto intro tiež je v dvoch verziách, respektíve v 4 podľa jazykového výberu. No, ak to mám príliš hlasné, dám si to troška tichšie. A viem si v tomto režime vybrať, ktorú chcem hru hrať. Je to demo, vidíte, demo je na strede zvýraznené, že je to demo, je to ale plne prístupná aplikácia, v ktorej sa deti vedia hrať. Bude im to ukladať priebeh, ale prvých 5 minút, potom sa aplikácia reštartuje a zase idú od znova. Čiže takto sa deti vedia striedať, ale je dostupná celá aplikácia. Come on, we'll learn to add numbers with the baby bot. How many strawberries are there? 1. And how many raspberries? Okay. Čiže toľko k aplikáciám. Túto demo aplikáciu teda viete používať v takejto zadarmo verzii, ale keď to chcete aktualizovať a upgradeovať a mať k tomu dostupných viacero materiálov, tak je možné si dokúpiť CyberFox, celý balík. Okrem licencie, ktorú dostanete k danému interaktívnemu monitoru, viete dostať aj celé balenie. V tom balení sa teda nachádza licenčné číslo, nachádza sa tam USB kľúčik s inštaláciou a takisto s materiálmi, ktoré si viete dotlačať pre vaše deti, ale sú tam aj pracovné listy, ktoré obsahujú učebné osnovy, komplet pre učiteľa, takisto príručku pre učiteľa, s ktorou vie pracovať počas celého priebehu v danej aplikácii, ale takisto okrem pracovných listov sú tam uvedené také širšie pracovné listy s vysvetlivkami, kde si vlastne viete vybrať a vytlačiť a dať deťom napríklad vystrihovať, usporiadavať rôzne obrázky. K náhľadu vám vieme poslať, ako to asi vyzerá, ale je tam celkom veľa strán, myslím, že nejakých 40 strán listov, ktoré obsahujú rôzne tematické prvky k danej aplikácii CyberFox. Takže nie je to len licenčné číslo, nie je to len aplikácia, ale sú to aj doplnkové materiály, ktoré pre vaše deti viete získať. Poďme sa pozrieť ešte na nastavenia menu. Máme 3 menu. Jedno je to spodné menu. Cez to spodné menu mám štandardne ten domček. Máme spustené aplikácie, čiže ako v Androide otvorí nám spustené aplikácie, ktoré si viem takto povymazávať po jednom alebo všetky naraz. Ďalej tu mám nastavenia, ako ukončiť. Potom mám ďalšie nastavenia. Potom mám nastavenie hlasu, pridať, odobrať. Mám nastavenie jasu. Zase odoberám jas, pridávam jas. Taktiež sa viem prepnúť do toho whiteboardu, do aplikácie Whiteboard, do anotácie obrazovky. Potom si viem nastaviť takisto screenshot obrazovky, čiže tú snímku, kedy si viem vystrihnúť nejaký obraz, alebo zamknúť obrazovku. Pozor na ten zámok obrazovky, je tam nastavené defaultné základné heslo,
ktoré som spomínal už pri tých nastaveniach. To si pýtajte od našich technikov, ak by ste ho náhodou zamkli, tak treba tam zadať to heslo a viete následne sa dostať ďalej. Len pozor na to, aby vám to neobkúkali žiaci. Hej, aby ste nemali problém s tým, že vám to defaultné heslo zmenia a budete mať problém dostať sa do obrazovky. Čiže to je to spodné menu. Ďalej máme také plávajúce menu. To plávajúce menu je v základe jednoduché, je tam toho menej, ale viete si tam pridať ďalšie prvky. Čiže whiteboard, to som ukazoval, to je to isté, domček, to je tá základná plocha, OPS-ko, to máme navyše ten vstup, čiže Windowsový počítač, preto aj to logo Windowsu. Ak by ste si chceli teda prepnúť ten Windows, to OPS-ko, ten vložený počítač vnútri interaktívneho monitora, tak sa to dá cez túto ikonku. Snímok obrazovky sme si ukázali. Pull down nám iba zniží obrazovku dole, keď si to ukážeme takto, čiže to len na nejaké schovanie obrazu dočasného. Ďalšie položky, buď si ich prispôsobím, keď si dám customizovať, vyberiem si, či chcem tam mať napríklad aplikáciu CyberFox, vyberiem si, chcem nejaký ďalší vstup, napríklad predné hadmy, hotovo, vrátim sa naspäť a už tu mám ďalšie dve nastavenia, ktoré mám takto rýchlo dostupné. Čiže to je to plávajúce menu. Okrem toho plávajúceho ešte tu máme po bokoch bočné menu, jedno druhé, čiže ja to ukážem z tejto strany. Opäť tu máme domček, máme tu šipku späť, ak by som sa chcel vrátiť v nejakej inej aplikácii. Máme tu zase tie posledné položky spustené, máme tu anotáciu obrazovky, máme tu zdroje a potom to rýchle menu. Tie zdroje, to je vlastne, tak to ukážeme si to ešte raz, zdroje, čiže či chcem pustiť OPS-kový počítač, čiže ten stavaný, vnútorný, či chcem zase nejaký HDMI vstup, predný, zadný, alebo ten Type-C kabel, čiže USB-C-čkový kabel. Podľa toho, ako mám pripojený notebook alebo počítač, ktorý vstup si chcem spustiť. K tej anotácii obrazovky je dôležité spomenúť. Je to taký dobrý nástroj, ktorým viem popisovať pracovné zošity. Ja v tomto režime, keď mám spustenú obrazovku, je jedno, či mám spustený tento Android, alebo sa prepnem do Windowsu, môžem si otvoriť nejaký pracovný zošit a v tomto režime viem popisovať danú obrazovku. Čiže je to ako nejaká taká priesvitná fólia, ktorá je na celej obrazovke a ja teraz mám zvolenú ceruzku, červenú farbu a viem si zvýrazňovať to, čo mám spustené. Keď sa prepnem naspäť na myšku, tak viem otvárať súbory. Čiže môžem ísť napríklad do aplikácií, teraz si prepnem, že chcem ísť do Chromu, otvorím si prehliadač, dáme použitie bez účtu. Tu by som si dal vyhľadať napríklad omaľovanky. Takto. Dobre, si dáme prijať všetko, keďže to púšťame prvýkrát. Tak, vyberieme si, dajme si to takto cez obrázky. A vyberme si napríklad túto sloníka a uvidíme, či nám ho otvorí, alebo skúsime ďalšiu. Takto. Dobre, ja si to posuniem, budeme to vymaľovať z tejto strany, čiže keď si dám tú červenú farbu, môžem si to vymaľovať. Hej, keď si dám zelenú, môžem to maľovať sem. Čiže takto jednoducho viem doplňovať. Keby som mal doplňovačku nejakú, tak viem cez doplňovačku doplňovať tam priamo čísla. Mám tu zase krok späť. Hej, alebo mám tu gumu, čiže môžem si to vymazať. Alebo premazať všetky popisky. Čiže ja keď to pokreslím, dám kôš, chcem vymazať stránku, hotovo. Takisto sa viem naspäť prepnúť do tej myšky a viem zase ovládať celý ten Windows a zvoliť si iný obrázok, dajme tomu. Hej. Čiže ak by som mal takto popisky urobené, ešte raz, mám popisky počmárané, chcem si to zavrieť cez krížik. Pýta sa, chcete uložiť anotáciu alebo neuložiť. Keď si dáte uložiť, tak vám tu uloží obrázok celej tejto pracovnej plochy, tak ako ste mali popísanú aj s tým podkladom. Čiže dáme si to zavrieť. Toľko k tej anotácii obrazovky. A ešte by som sa vrátil k tomu hlavnému panelu, respektíve takému rýchlemu panelu, nie hlavnému panelu. Na tomto rýchlom paneli si viem tiež nastaviť rýchle aplikácie. Okrem toho teda, že tu mám nejaké rýchle funkcie, ktoré si viem hneď použiť alebo zapnúť,
tak viem používať rýchle aplikácie, ale viem ich aj zmeniť. Čiže ak by som si chcel, dajme tomu to VIP, mi tam nepasuje, chcel by som si tam dať, dajme tomu ten CyberFox, respektíve takto kliknem, vrátim sa naspäť a už to tam bude mať uložené. Opa, som to nedal uložiť, ešte raz. Vráťme sa, takto naspäť. Čiže už tu mám CyberFox, už tu mám pridanú rýchlu aplikáciu a takým spôsobom si viem pridať tam svoje aplikácie, tie, ktoré najčastejšie používam a viem to mať nedostupné aj cez túto lištu. Dôležitá funkcia ešte, ktorú by som chcel spomenúť, je spustenie režimu 2 aplikácií. To znamená, že ak potrebujem pracovať súčasne s whiteboardom a chcem si k tomu ešte otvoriť nejakú prezentáciu, tak v tomto rýchlom režime len tu je možné spustiť režim 2 aplikácií. Čiže ja keď si otvorím ten režim 2 aplikácií, on mi teraz dá na výber, čo si chcem spustiť. Chcem CyberFox, alebo chcem, dajme tomu, VPS Office. Ja chcem Office súbory v jednom, tabuľu v druhom. Ono mi automaticky rozdelí okno na 2 časti. Dobre, upozornenie nechceme. Dáme si prvý štart tej aplikácii VPS. No, môžeme si vybrať všetky dokumenty. Neviem, či tu mám. Dobre, nedávne to nemáme. Skúsme si vytvoriť nový dokument. Dajme tomu nová prezentácia. Dobre, čiže toto je prvé spustenie tej prezentácie, preto nám to nerozdelilo na 2 časti. Ja si ešte raz vyberiem rozdelenie na 2 časti, dáme OK. A ono nám to takto pekne rozdelí na 2 časti. Čiže pozor na to, keď budete mať, neviem, prvýkrát budete spúšťať Google Chrome, prečo vám to nerozdelilo? Preto, lebo na prvé spustenie on potreboval celú obrazovku a už po spustení viete pracovať buď už s vašou prezentáciou, čiže tu by som si začal dopisovať nejaký text, alebo si pustím už hotovú prezentáciu a v druhej polke môžem si dopisovať poznámky. Poďme sa pozrieť aj na tento integrovaný OPS počítač. Je to vlastne počítač, ktorý má vnútri vstavaný Windows. Je tam už predinštalovaná Windows 11 v slovenskom jazyku. Je to Pro verzia. Čiže takýto OPS počítač si viete zakúpiť osobitne k tomuto interaktívnemu monitoru, alebo viete si to vyžiadať u nás ako celok, čiže vieme vám to už predinštalovať a vložiť OPS počítač dovnútra. V štandarde je ale vloženie a inštalácia veľmi jednoduchá. Závisí od toho, aký máte interaktívny monitor. Pokiaľ máte interaktívny monitor, náš IT Touch, tá hĺbka toho OPS slotu je všade rovnaká, čiže je hĺbka presne taká istá ako tento OPS počítač. V prípade, že máte inú verziu interaktívneho monitora, ktorá má ten slot troška menší, napríklad niektoré ViewSonicy naše majú ten slot menší, tak zoberiete tieto 2 uška, 2 šrubky odšrubujete, uško presuniete z jednej, z druhej strany troška hlbšie. No a ja zoberiem daný OPS počítač v takejto polohe, kedy tá rúčka je viac zo zadnej strany. No a počítač zasuniem až na doraz. Ja teraz ho nebudem šrubovať, ale v štandarde treba ho zašrubovať, aby sa náhodou nepovybral alebo náhodou, aby ho niekto, dajme tomu, neukradol, nevysunul. K nemu sú ešte takéto 2 antenky, ktoré slúžia na Wi-Fi. Čiže tieto treba si ešte došrubovať, aby ste ten signál mali dostatočný. Čo sa týka teda prepnutia potom daného vstupu, tak máte viacero možností. Podľa toho, ktoré menu si zvolíte, či to bude to plávajúce menu, vyberete si to OPS-ko, alebo si zoberete stadeto menu, vyberete si stadeto OPS-ko, alebo si kliknem núka do telky, alebo si vyberiem stadeto vstup, je to úplne jedno. Ja keď sa prekliknem, chcem stade OPS-ko, otvoríme si, tak vlastne treba chvíľočku počkať, kým sa vám ten OPS počítač samozrejme zapne. Tak ako každý štandardný počítač. Čiže dáme mu chvíľočku, on sa nám naštartuje a už keď bude ten OPS počítač naštartovaný, my sa k nemu potom vieme kedykoľvek prepnúť. Čiže ak ho chcete používať a používate ho často, ako som spomínal v nastaveniach, je dobré si nastaviť ten vstup na ten kanál prvotného spustenia priamo na OPS-ko, čiže vám keď sa naštartuje monitor a bude štartovať OPS-ko, tak sa vám naštartuje priamo do toho, už budete tam. Vy sa ale už aj počas tohto tu štartu viete kedykoľvek prepnúť na domov a vidíte obrazovku toho Androidu, viete pracovať už s týmto Androidom, ale samozrejme aj vidíte, čo sa deje v tom vašom OPS počítači. Čiže neviem ho síce stade to ovládať, ale vidím, čo nám tam beží. Vidím, či sa štartuje, vidím, či už sa naštartoval alebo nie.
Takže, a takto si viem potom jednoducho prepínať. Hej. Ja sa proste kliknem a som naspäť v tom OPS-ku. Chcem sa dostať naspäť, tak si vyberiem tú lištu a idem naspäť. Hej. A som naspäť tu, vidím ale čo mám v tom OPS počítači. A takisto viem ale používať jedno aj druhú. Čiže ja možno ešte k tomu by som ukázal tú anotáciu obrazovky, ako teda to vie fungovať aj tuto v tom OPS počítači. Skúsme si spustiť. Dobre, nemáme internet, takže neukážeme si to na internete, ale ja otvorím napríklad len takýto prieskumník, otvorím si ho na veľkú obrazovku, klikneme si zase na tú anotáciu obrazovky, vyskočí nám táto rýchla lišta, ktorú si viem posunúť, kde potrebujem a viem si teda zvýrazňovať, dokresľovať. Čiže keď budem mať pracovný zošit, budem si písať čísla, budem si podčiarkovať a tak ďalej, ale viem sa prekliknúť naspäť na tú myšku, tak a viem ovládať ten daný počítač. Čiže viem si otvoriť iné okno a napríklad dáme si tu niečo z Windowsu, ovládací panel si môžeme otvoriť a zase si zapnem popisovanie, dám si červenú farbu a píšem ďalej a podčiarkujem. Hej. Keď chcem z tohto režimu anotácie, z tejto folie proste odísť, tak zase červené môžem si dať uložiť a uloží nám tú danú fotku aj s tým pozadím, ktoré som mal. Čiže toľko možno k využitiu toho OPS počítača. Ako sa viete jednotlivo prepínať medzi OPS-kom a medzi tým daným Androidom, ktorý je vlastne vstavaný v tom interaktívnom monitore. Trošku k vysvetleniu, aby ste pochopili, prečo tá telka má aj Windows a prečo má aj ten Android a aký je vlastne rozdiel. Z webovej stránky Avalon.it si stiahneme z podkategórie Interaktívny monitor vzdielanie obrazovky buď pre Windows alebo pre Android. Podľa toho, na ktoré zariadenie potrebujeme aplikáciu, my to už stiahnuté máme. Aplikácia sa inštaluje veľmi jednoducho. My už máme nainštalovanú, takže my si spustíme QuickShare aplikáciu. Táto aplikácia nám vlastne nájde náš interaktívny monitor. Je to presne preto, lebo sme na rovnakej sieti, konkrétne sme pripojení na AIT board 1280, čiže na ten hotspot, ktorý daný interaktívny monitor vysiela. V tomto nastavení sa automaticky pripojil a máme nastavené aj premietanie videa. Čiže ja, keď si v tomto režime dám shareovať obrazovku, čiže zdieľať, na interaktívnom monitore tým pádom vidím moju obrazovku a takisto mi bude fungovať dotyk. Čiže ja viem plnohodnotne pracovať a s Windowsou prenáša mi to aj dotyk, aj zvuk a v tomto režime teda sa viem prepnúť naspäť do tej obrazovky. Aby sme si ukázali aj nejaký zvuk, ja si otvorím prehľadač, skúsime si tu spustiť napríklad tak, zapneme si zvuk. Niekdy na shledanou. Ako je vidieť, vzdialenú obrazovku a cez vzdialený ten QuickShare nám funguje teda aj obraz, aj zvuk. Keď si zvuk vypnem, zvuk si viem vypnúť, viem si ho naspäť zapnúť a takisto viem aj zastaviť zdieľanie, čiže sa vrátim naspäť do Windowsu. Je možné aj spätné zdieľanie, čiže ja si viem nastaviť aj mirror back. Mirror back mi urobí to, že mi zobrazí obrazovku vlastne nášho interaktívneho monitora priamo na obrazovke počítača. Ak si budem chcieť zapnúť zdieľanie obrazovky priamo z Androidu, tak si otvorím zase stránku avalonite.sk, prerolujem sa na interaktívny monitor, tu sa vyskrolujem úplne dole, budem tam mať zdieľanie obrazovky zase Windows alebo Android. Keďže sme na Androide, kliknem si na zdieľanie obrazovky, ono nám to stiahne software. Ten software ja už mám predinštalovaný, čiže ja už si ho rovno spustím. Je to aplikácia QuickShare. Ju keď si spustím, tak keď som pripojený na správnej sieti, čiže na sieti toho hotspotu, na ktorom už sme, tak ešte raz ju spustím, aby ste to videli od začiatku. Tak, Wi-Fi Connected Current Network 1280. V tomto základnom zobrazení nám Android chce vyžiadať zadanie PIN kódu interaktívneho monitora.
my máme PIN kód v základe vypnutý, čiže môžeme si ho zapnúť na interaktívnom monitore a nazdieľať ho, ale viem si prepnúť na Device Search, vyberiem si zariadenie a automaticky mám pripojené zariadenie. V hornej časti nám to už píše 1280. Dám si iba Share Screen. Môžeme si dať zdieľať iba jednu aplikáciu alebo celú obrazovku. Kľudne dajme celú obrazovku. V tomto režime ja si môžem dať na zdieľať aj foťak. A vidíme presne to, čo mám ja na mojej obrazovke. Čiže v rámci tohto zdieľania je to takto jednoduché. Ja keď sa prepnem naspäť, dám si iba stop a takto som ukončil zdieľanie. Čiže z telefónu je to takisto veľmi jednoduché. Takže na iPhone si rovnako spustíme aplikáciu zdieľanie obrazovky, čiže Screen Mirroring. Hneď nám to nájde náš interaktívny monitor s názvom iTabor 1280, podľa názvu teda aj hotspotu, aj názvu zariadenia. A keďže to máme z jedného zariadenia, tak sa to volá rovnako, ale je to možné v nastaveniach zmeniť. Dám si pripojiť k hotspotu a zase som na pôvodnej obrazovke. Troška som to zavrel, čiže ešte raz. Takto. A som vlastne naspäť v nastaveniach. Čiže takto si viem jednoducho nazdieľať obrazovku z iPhoneu. Keď sa vrátim naspäť do Screen Mirroringu, vypnem ho, zdieľanie je ukončené. Čiže takto si viete veľmi jednoducho nazdieľať vašu obrazovku, či už z telefónu alebo z počítača. Ako posledné si poďme ukázať našu aplikáciu Whiteboard alebo tabuľa. Tu vieme spustiť buď priamo z hlavného menu, alebo zo spodnej lišty, alebo z plávajúceho menu, ako Whiteboard. Čiže aplikácia sa nám naštartuje. Ja to volám, že je to taký lepší skicár, keďže má tu základné funkcie skicaru, ale prináša aj oveľa viac. Ako prvé by som ukázal to duálne pero, ako to vlastne funguje. Ja si vlastne v pere viem nastaviť to tenké pero, napríklad ako červené, hrúbka čiary 3, píšem na červeno. Ale viem mu zvoliť aj hrubú stranu pera, ktorá bude, dobre, dajme tomu 18, môže byť svetlomodrá a bude mi písať na svetlomodro. A takto sa viem prepínať, či mám hrubú alebo tenkú čiaru. Okrem toho teda nášho písania, ktoré mám nastavené, mám tu teda samozrejme aj iné typy ceruziek. Mám tu ceruzku napríklad štetca alebo ceruzku toho AI rozpoznávania, čiže môžem kresliť inteligentné tvary. Napríklad nakreslím si ovál, tak ešte raz, ovál a ono nám to po spojení prekreslí do toho oválu. Tak ešte raz, takto. Čiže to je funkcia písania. Ja sa prepnem naspäť na štandardnú ceruzku. Poďme sa pozrieť na gumu. Tá guma má zase dve režimy. Jeden režim je štandardné mazanie gumou, druhý režim je režim, kde si viem označiť celú pracovnú plochu a všetko vymažem jedným ťahom. Toľko k písaniu a mazaniu. Čo sa týka nejakého vloženia objektov, vy viete vlastne vložiť napríklad takýto diagram, keď si ho chcete upraviť. Viete si ho označiť, viete mu pridať, odobrať, to isté zo spodnej strany, pridať, odobrať, alebo ho nakopírovať, alebo jednoducho vymazať. Každý jeden nástroj viete nejako upraviť, respektíve každý jeden tvar viete nejako upraviť tým, že ho len označíte, ukáže vám ďalšie možnosti, ako to kopírovanie alebo vymazanie. To isté platí, aj keď si pôjdeme vložiť napríklad nejaký tvar, chcem šípku, mám ju červenú. To, ako zmením farbu toho objektu, pôjdem cez pero, zvolím si napríklad teraz ružovú, alebo nech máme veľký skok, dajme si tam zelenú, poďme zase vložiť tvar, vyberieme si teraz rýchlobežník a mám už zvolenú danú našu farbu. Čiže takto je to zvolením farieb. Ak by sme si chceli vložiť, môžeme tam vložiť aj mindmapy, môžeme vložiť obrázky, PDF a tak ďalej. Čo ale by som tak zdôraznil a ukázal, je zaujímavá funkcia, taký fast file sharing alebo transfer, ktorý vám vlastne otvorí vám QR kódik. Vy si QR kódik oskenujete, ja si ho otvorím. Ukáže vám vlastne aplikáciu, v ktorej vy si len vyberiete súbor, ktorý by ste chceli našerovať. Ja si tu vyberiem nejakú fotku, napríklad tu mám QR kódik, začnem ho uploadovať. Už som tu dneska jeden súbor preniesol, to bol ten súbor s taškami.
tak mám 100%, vyskočí mi tu ďalší a ja ten daný súbor viem potom vlastne importovať do toho whiteboardu. Čiže ho tu môžem naimportovať a ďalej s ním viem pracovať. Chcem si ho napríklad vymazať, chcem si ho naduplikovať a tak ďalej. Môžem ho potom naduplikovať a ďalej s ním pracovať. Môžem ho takisto popisovať a tak ďalej. Čiže toto je taká zaujímavá funkcia potom importu toho obrázku. Keď ho chcem vymazať, ja mám stále zapnuté to pero, čiže nedáva mi ďalšie možnosti. Ale môžem si dať tlačítko vybrať, kde si to celé označím a buď to vymažem teda, s tlačením tlačítka vymazať, alebo som to mohol nakopírovať, prípadne upraviť. To isté viem takto vymazať. Takže to je práca potom s tými objektami. Hej. Pri označení objektu viem s ním robiť ďalšie funkcie. Čiže to sú možnosti cez tlačítko vložiť. Ďalej sa poďme pozrieť na pozadie. Výber pozadia môže byť teda rôzny. Ľudia často prehliadajú tú hornú lištu. Čiže v hornej lište nám tá horná lišta ponúka na výber nielen tie obrázky, ktoré sú tu vybrané, čiže dajme si takéto čiarkované pozadie, ale viem si tu vložiť samozrejme aj vlastný obrazok. Ja keď si buď z externého USBčka alebo z lokálneho USBčka vyberiem nejaký obrazok, môže byť to môj obrazok pozadia. Okrem neho, ale v tej hornej lište mám napríklad tvar obrázka. Čiže môžem si vybrať nejaký tvar obrázka, ktorý mi zase navolí napríklad štvorčeky. Alebo si z toho pozadia vyberiem farbu pozadia a dám si ako pozadie iba farbu pozadia. Čiže takto veľmi jednoducho si viem vyberať aj typy pozadí. Ja sa vrátim na to naše pôvodné, štandardne používané, keďže sme na interaktívnom monitore a tá čierna tak neťahá oči, takže preto je to základné nastavené na tú čiernu. Ak by sme chceli použiť, máme tu samozrejme aj šipky krok späť, krok dozadu, keby sme sa pomýlili. To vybrať sme si ukázali, to je na označenie objektu. A mám tu teraz také tlačítko, je to ruka, ktorá sa prepína z jedného prstu na viac prstov. O čo vlastne ide? Ide vlastne o to, že ak píšem jedným prstom, ak píšem dvoma prstami, ak píšem troma prstami, všetko mi bude fungovať. Ak dám dlaň, bude mi fungovať dlaň. Lenže ak sa prepnem na jeden prst, dostanem sa do takého režimu kvázi gest. Čiže ak budem písať 5 prstami, nepôjde mi to písať 5 prstami, pôjde mi písať jedným prstom. 5 prstami dostanem režim gesta, čiže režim pohybu. Takisto 2 prsty, 3 prsty budú spĺňať rovnakú funkciu, čiže písať viem stále len jedným prstom. Aj keď si dám gumu, tak gumovať budem vedieť jedným prstom. A pri vlastne tom režime tej gumy, tá guma je rozpoznávaná vždycky tou dlaňou, respektíve viacerými objektami, že ho prepne na gumu, čiže tá guma pracuje aj pri jednom, aj pri viacerých prstoch v režime gumy. Čiže to máme, čo sa týka vysvetlenia toho tlačidla. Ja si ho ešte prepnem. Nakreslím si tu dvakrát krúžok, aby som ešte ukázal funkciu čistenia. Čiže funkcia čistenia funguje tak, že mám zapísanú pracovnú plochu, chcem ju premazať, jednoduchým potiahnutím vymažem celú pracovnú plochu a som zase na začiatku. Takže to je na úvod, tá spodná lišta. Čo stojí za to ešte spomenúť je ten poznámkový blok. Ten poznámkový blok vlastne, ja si ho troška zväčším, takto. Tento poznámkový blok má funkciu rozpoznávania písma. Čiže ja vlastne do toho poznámkového bloku môžem napísať napríklad, prepnem sa na pero, pes. Napíšem to písaným, ono mi ho automaticky rozpozná. Ja si tu môžem prepnúť na červenú, dám si, dáme si krok späť, nech nám to dá červenú. Mačka. Tak ono nám to pekne rozpozná, naše písmo, a ja ďalej viem pracovať potom aj s tým popiskom. Keby som si ho chcel napríklad vyhľadať hneď na internete, vie mi to vyhodiť prehliadač a máte tu obrázky, potom mačky. Keby ste si chceli jednotlivé obrázky spracovať, môžete to buď cez screenshot vystrihnúť, vložiť si a tak ďalej. Čiže ja si prehliadač zavriem. To je, čo sa týka k tomu poznámkovaču. Ja keď si ho zase označím, dám si vybrať, označím si ho, môžem si ho vymazať. Ďalšia super funkcia je memo.
Memo, to sú v podstate sticky notes, každý to predpokladám poznáte, farebné papieriky. Môžete si zvoliť farbu, akú chcete. Ja si tu nakreslím smajlika. Toho smajlika si viem potom vygenerovať a poslať priamo ako obrázok a môžete si ho polepiť po pracovnej ploche. Keby ste si chceli niečo pooznačovať, to si dáme psa, vygenerovať a takto rôzne papieriky si viete po pracovnej ploche napísať. Okrem teda toho písania je tu aj guma, ale aj štandardný text. Čiže keď si kliknete na text a napíšete si tam text manuálne, vygenerujeme si, budeme to mať s textom. Takže takéto jednoduché poznámky, tie si viete aj natiahnuť, zrobiť väčšie, menšie. Takže takto ja si dám zase pracovnú plochu vyčistiť, alebo si to nechajme ešte takto, aby som ukázal tú pravú časť toho panelu. Tá pravá časť panela obsahuje tlačítko prepnúť. To prepnúť znamená, že sa vám táto časť a táto časť vymení. Čiže nič zložité, podľa toho, kde pracujete, či z pravej alebo z ľavej strany monitora, ktorá vám je lepšia. V pravej časti dole nájdeme ešte zoznam strán. Tento zoznam strán obsahuje vlastne všetky naše stránky, píše mi tu 2 z 2 a ja si medzi týmito stránkami viem prepínať. Takisto si viem pridať ďalšiu stránku, mám tu zoznam stránok, no a potom dané stránky viem mazať, alebo s nimi pracovať ďalej, ale takto mám prehľad. No a aby som ukázal ešte dôležité nástroje, ktoré tu sú, ktoré vieme využívať, tak je to QR kódik, a sú tu ďalšie nástroje. Čo sa týka toho QR kódu, je dôležité v nastaveniach na začiatku si zapnúť lokálne zdieľanie, aby nám QR kód fungoval tak, ako mal. Niekedy v tom zdieľaní cez sieť je to príliš dlhé a môže sa stať, že pri pomalšej sieti nám to neukáže. Ale ide vlastne o to, že ja keď mám popísaný nejaký textík, smajlíka, dám si QR kódik, dám si zdieľanie, tak tento alebo viacero snímok podľa toho, čo som si vyklikol na tom QR kódiku, tak si viem nazdieľať a žiaci si takto vedia nasťahovať obsah do svojich zariadení. QR kód, čiže jedna stránka alebo všetky stránky. Ďalej, čo sa týka nástrojov, respektíve ešte nastavení, z nastavení je tu možnosť mazanie počas písania a mazanie prstami. Mazanie prstami by som úplne vypustil a nenastavoval. Mazanie počas písania ale znamená to, že ja keď píšem, tak mi bude fungovať jednostranne aj mazanie. Čiže to je len na vysvetlenie toho nastavenia. Okrem toho všetky snímky je možné uložiť, prípadne si otvoriť už uloženú prezentáciu, exportovať ich do obrázkov, prípadne poslať mailom, ale to posielanie e-mailov treba nastaviť do dosielací server. Čiže toľko, čo sa týka toho nejakého nastavenia a menu. A teraz tie nástroje. Je tu veľké množstvo nástrojov, ktoré viete použiť. Ja ich skúsim tak v krátkosti prebehnúť, aby ste vedeli, ako ich využiť priamo počas vyučovania. Čiže dáme si vyčistiť pracovnú plochu. Skúsme prvý nástroj, dáme si tu pravítko. Ja keď mám takto zobrazené pravítko, môžem si nakresliť čiaru a ono mi to ukáže presne, akú veľkú čiaru som nakreslil. 18,9 cm. Čiže pravítko si zavriem. K tomu si môžem otvoriť napríklad kružidlo, ktoré si pekne položím na čiaru. Dajme tomu takúto vzdialenosť. Túto vzdialenosť sa dá aj pravítkom si presne namerať, keby som si pravítko nechal. No a ja si teraz viem takto nakresliť. Koľko tam dáme? Dajme nejakých 300. Dobre, 300,4. Čiže urobil som si takto kružnicu, pravítko viem pekne dať preč, nakresliť si ďalšiu, alebo ho zavrieť. K tomu pravítku potom viem, alebo k pravítku, k čiare, keby som chcel, viem si takto poznačiť čiaru. A k tejto čiare viem pekne urobiť ďalšiu rovnú čiaru. Hrúbka tej čiary je samozrejme podľa toho, či mám hrubú stranu, alebo tenkú stranu. Niekedy, keď nakloníte bokom pero, tak ono môže rozoznať, že píšete s hrubšou stranou. Čiže to je, čo sa týka potom pravítka. To písanie vlastne ide zo všetkých strán toho pravítka. Takže to je, čo sa týka trojuholníkového pravítka. Máme tu aj uhlomer. Uhlomer vlastne funguje takým spôsobom, že ja si ho viem si pomerať jednotlivé uhly, ktoré mám. Napríklad tu si dám jeden uhol, potiahnem si, tu si dám druhý uhol. Keď to bude mať presne v strede zaznačené, tak by som si odmeral presne tých 60 stupňov. Ja som to troška
krivšie dal. No ale takto viem s uhlomerom si buď odmerať uhol, alebo ho viem rovno zakresliť, aby bolo to lepšie viditeľné. Si ho posuniem bokom, zelenou šipočkou to zakreslím a mám takto narysovaný 60 stupňový uhol. Takže to je, čo sa týka nejakej matematiky, respektíve k matematiky tu máme ešte aj kalkulačku, takže ak by som potreboval, viem potom použiť aj kalkulačku. Máme tu prehliadač, ten je asi menej používaný, ten zbytočne ukazovať nebudem, ale možno použiteľný bude časovač alebo stopky. Ak by ste chceli počas hodiny si odstopovať nejakú napríklad písomku, viete tu takto rovno na interaktívnom monitore ukázať. Z ďalších nástrojov teda mám tu ešte oponu. Opona je taký nástroj, ktorým viete v podstate zatieniť nejakú časť obrazovky, ktorú nechcem, aby bola vidieť. Čiže tu budem mať napríklad správnu odpoveď. Ja celú oponu dám na jedno miesto a zvyšok teda nebude viditeľný, až kým ho proste nechytím a neposuniem. Oponu zavriem, čiže takýto nástroj. Čo ešte tu máme? Máme tu kalendár, ale zbytočne budem ukazovať svetlo. Svetlo je vlastne o tom, že ja si viem takto nám ide. Viem si všetko začierniť a viem zobraziť len určitú časť, ktorú mám na obrazovke zvýraznenú. Môžem dať pozadie červené, modré a tak ďalej. Prípadne to svetlo zmeniť na iný tvar. Čiže toto, čo sa týka svetla. Ešte tu máme dve také funkcie, ktoré stojí za to spomenúť. Prvá je fotoaparát. Fotoaparát viem vyvolať teda priamo odtiaľto. Mal by ešte vyvolať aj z tohto menu bočného. Tu máme svetlo a tu máme fotoaparát. Takto. Fotoaparát. O čo vlastne ide pri fotoaparáte? Vy viete použiť buď vstávanú kameru na tých interaktívnych monitoroch, pri 86-palcovom monitore je už vstávaná, alebo si viete pri tých menších veľkostiach, ktoré máme 55-65, to je táto veľkosť, 75-ke dokúpiť exteriérovú, respektíve viete využiť náš vizualizer. Náš vizualizer vyzerá takto. V balení vlastne je kábel s USB-čkom, je k nemu takisto aj prepojka USB-C, čiže dá sa napojiť aj z notebooku, z C, prípadne spredu. Ja si ho teda zatiaľ napojím cez predný port. Takto. No a keď sa prepnem, dám si fotoaparát. Fotoaparát mi vlastne nájde kameru, ktorú mám rozpoznanú a v tomto režime vlastne mi zaostrilo, ukázalo mi teda našu krabičku od Cyberfoxu. Čiže takto si ju viem dvihnúť. Prípadne, ja si tu viem ako učiteľ otvoriť, otočiť si to a nasmerovať to tak, aby to deti čo najlepšie videli. No a viem im potom ukazovať, čo vlastne je v balení. Hej, napríklad mám tu balenie Cyberfox, mám tu príručka pre učiteľa, čo má vlastne učiteľ s tým balením robiť. Mám tu nejaké učebné osnovy, mám tu pekne celý pracovný list, čiže na kompletku. Tak, to mám síce dole hlavou, nevadí. Čiže takto vyzerá ten pracovný list. Tento si deti vedia vystrihovať, lepiť, spájať a tak ďalej. Už v pracovných listoch je to popísané, čo sa s tým dá robiť ďalej. Čiže toto je náš fotoaparát. Je možné z bočnej strany si vyťahnuť a premeniť si fotoaparát. Vy si viete v podstate urobiť fotku toho, čo vidím na obrazovke, alebo si nahrať video. To isté v podstate ako v každom androidovom telefóne. Si to prepnem na video. Hej. A keď si stlačím nahrávanie videa, nahrám video. Keby som to zase prepol, urobí mi to fotku. Čiže ja sa dám krok späť. Ešte krok späť tak, kým sa nedostanem naspäť. Čiže to sme mali ten fotoaparát. Okrem fotoaparátu veľmi používaná funkcia je, keď máte viacero detí, ktoré chcete vyvolať k tabuli, je tu rozdelenie obrazovky. Toto rozdelenie obrazovky si viete nastaviť na 2, 3 alebo 4 rozdelenia. Ja tu dám na najväčšie, dáme si napríklad žlté pozadie, dáme si nastaviť. V tomto režime vie každý žiak písať so svojou farbou, tomu dáme modrú, tomu dáme červenú, respektíve čierna, červená, modrá, hej, ten píše červenou, ten čiernou, ten píše modrou, ten má tiež čiernu, ale tu si vie zmeniť čiernu. Ale ide o to, že každý pracuje vlastným tempom
a každému jeden môže písať, ďalší môže gumovať. Takže takto v jednoduchosti. Ešte aby som nezabudol na zaujímavú funkciu, ktorú máme medzi nástrojmi vo whiteboarde. Je to vlastne pri prehliadači. Si viem vlastne zobrať hoci ktorú fotku a len si ju podržať a takto premiestniť priamo do nášho interaktívneho monitora, respektíve na pracovnú plochu. Poďme sa spolu ešte pozrieť na balenie a obsah teda krabice nášho interaktívneho monitora. Keďže nie je to len interaktívny monitor, je to aj konzola a ďalšie veci. Čiže ako prvé tá konzola je teda veľká, je to z mohutného kusu železa, ktorý fakt niečo vydrží, čiže ten monitor bude pevne držať na tej stene. Obsahom sú aj šruby, ktoré sú dostatočne silné na montáž, ak máme tú štandardnú klasickú pevnú stenu, ale keďže ako to chodí na našich školách na Slovensku, tak dosť často sa stretávame s rôznymi typmi stien. Ja odporúčam mať pripravené aj nejaké lepidlo, napríklad naši technici často používajú aj lepidlo D4, Power Kleber, tak prípadne toto môžete mať po ruke a s tým si viete pomôcť, ak je to horšia stena alebo nejaké dlhšie šruby. Druhá časť konzoly tvoria takéto dve pevné VESA uchyty, ktoré sa teda šrubujú na interaktívny monitor. Majú takéto super gumičky, respektíve gumičky, pružinky, ktoré slúžia na to, že vlastne ten interaktívny monitor on sa zavesí, zacvakne na tú konzolu a tie gumičky, či tie pružinky mu to len cvaknú a on tam teda hneď pevne drží a nemusí sa potom pod monitorom nejako zložito hľadať šruba a šrubovať sa. Čiže tieto sú tiež veľmi napomocné, čo sa týka montáže. No a čo sa týka ďalších doplnkov, čo teda ešte nájdeme v tej priloženej krabici, je diaľkový ovládač. Ten diaľkový ovládač veľmi nebudete používať, najčastejšie to používajú na zapínanie na to tlačidlo, ktoré je na interaktívnom monitore, ale viete ho samozrejme zapnúť s diaľkovým, viete si prepnúť rôzne vstupy, pridať si hlasitosť a tak ďalej, ale takisto naši technici ho používajú, ak náhodou je potrebné vstúpiť do nejakého zložitejšieho menu, toho technického, tak na to je diaľkový ovládač, čiže nestratiť, odložiť. Ďalej, čo je v balení štandardne, sú to pera, sú to dve magnetické pera, ktoré sa dajú prichytiť na ten interaktívny monitor, keďže je tam tá magnetická časť dole. Pero je obojstranné, má tenčiu časť, má hrubšiu časť a potom vo whiteboarde teda vy viete písať týmto perom dvomi spôsobmi. Hej. Môžete si nastaviť tenčiu čiaru, môžete si nastaviť hrubšiu čiaru a podľa toho písať len tým, zmeniť si teda typ písma len tým, že si otočím pero na druhú stranu. To je pero. Čo sa týka ukazovadla, tak v balení je takisto aj teleskopické ukazovadlo. Toto teleskopické ukazovadlo má takúto šnúročku, ktorá sa dá dať na ruku, aby nevypadlo a vie sa pekne skoro až na 1,20 m natiahnuť to teleskopické ukazovadlo. Máme dva typy. Dajú sa zakúpiť aj osobitne. V balení teda je jedno, ktoré má buď biely alebo sivý hrot. Ten biely hrot slúži viac na interaktívnu tabuľu, sivý hrot slúži viac na interaktívny monitor. Rozdiel je len v tom, že tá sivá časť môže lepšie fungovať na interaktívnom monitore. Je to taký nanopovrch, ktorý potom nezanecháva za sebou šmuhy. Biely hrot môže trošku zanechávať šmuhy, ale zase na interaktívnej tabule nezanecháva. A to isté naopak, sivý by na interaktívnej mohol troška zanechávať šmuhy. Čiže takéto super ešte vymoženosť, ktorú viete nájsť v krabici priamo od interaktívneho monitora. Čo sa týka káblov, tak samozrejme elektrický kabel, taký dlhší 5 metrový, čiže aj vzdialenejšiu zásuvku vieme využiť na pripojenie interaktívneho monitora k elektrickej energii. Ďalej tam máme HDMI kabel, takisto 5 metrový. 5 metrový kabel, vieme si ním pekne napojiť notebook alebo počítač, ktorý teda máme niekde bokom, ak nevyužívame napríklad ten integrovaný počítač, ten OPS počítač. Takže HDMI kabel. K HDMI káblu samozrejme, ak chcete využívať aj dotyk, keďže HDMI kábel prenáša iba obraz, na prenášanie dotyku na notebook priamo z interaktívneho monitora je potrebné kábel, čiže takisto 5 metrový Ačko, Bčko kábel, čiže zapojíme si z prednej strany na interaktívnom monitore jednu stranu alebo zo spodnej strany interaktívneho monitoru sú tam dva porty a druhý koniec si dáme do počítača. No a nakoniec by som spomenul USB-C-čkový kabel, čo je veľmi dobrá vymoženosť, keďže naše interaktívne monitory podporujú aj pripojenie notebooku cez USB-C-čkový kabel. Na čo je použiteľný taký kabel? Slúži to hlavne na to, keď máte už tie modernejšie nové notebooky. Tie modernejšie nové notebooky už majú port C väčšina. Dosť často sú to aj tie menšie, 14-palcové, ale slúži to teda na to,
že vy si ten C-čkový port viete využiť aj na nabíjanie notebooku, aj na prenos obrazu priamo z notebooku na interaktívny monitor a prenos dotyku z toho interaktívneho monitora do vášho notebooku. Čiže tento kábel USB-C dokáže spĺňať všetky tieto tri funkcie. V balení je 2-metrový, keďže nie je to až tak používané u nás ešte. Je to skôr na také prezentačné účely, keď máte bližšie ten monitor a chcete narýchlo nejaký menší notebook si tam zapojiť, tak viete využiť takýto kábel. Ale samozrejme dá sa dokúpiť aj dlhší kábel, 7-metrový, 10-metrový, ktorý si s tým monitorom viete prepojiť. Treba ale si preveriť kompatibilitu, aby vám spĺňal všetky tieto možnosti, aj prenos obrazu, aj prenos dotyku a takisto aj napájanie. 65W napájanie ponúka interaktívny monitor, aj ten kábel teda musí zvládnuť 65W prenos elektrickej energie. Čiže tento je 20 gigový a to je, čo sa týka nášho balenia, všetko. Ako rozšírenie teda k našim interaktívnym monitorom IT Touch si viete zakúpiť aj ďalšie doplnky, ktoré vám vedia pomôcť teda pri práci. Okrem iného, ako som už spomínal, je to ten software CyberFox, ktorý máte predinštalovaný a ktorý si kľudne vyskúšajte v tej demo verzii a oplatí sa vám určite aj s týmito doplnkovým balením, keďže CyberFox alebo Kyberliška nie je len software, ale je to balenie, ktoré obsahuje aj teda príručku pre učiteľa a učebné osnovy, ale aj pracovné listy, s ktorými viete potom s deťmi pracovať, či už je to na tom prvom stupni alebo v materských škôlkach. Takže toľko k tomu CyberFoxu, ale chcem spomenúť aj ten Smartbooks, ktorý vlastne máte predinštalovaný. Ten Smartbooks takisto viete sa opýtať našich obchodníkov, vedia vám ho ukázať a viete s ním pracovať na školách aj vy a viete si ho u nás zakúpiť. Ten Smartbooks je v podstate plnohodnotná verzia, akorát tam nie sú nahádzaní vaši študenti, vaši učiteľe, vaše triedy. Celý priebeh hry sa vám vlastne po 24 hodinách vymaže, čiže neváhajte si ho určite vyskúšať na našich interaktívnych monitoroch, keďže je tam jedinečná inštalácia, ktorú nájdete len u nás. Takže toľko k tým doplnkom. Ďalej ako doplnok je to určite ten OPS počítač. OPS počítač je to vlastne ten bočný počítač. Ak máte v Androide, respektíve v interaktívnom monitore len Android, tak ako doplnok viete použiť tento OPS počítač. Je úplne jedno, či máte náš IT Touch, alebo máte ViewSonic, alebo úplne inú značku. Tento interaktívny, respektíve tento OPS počítač, pripojíte k nemu antenky, jednu druhú, ktoré sú v valení, si len zasuniete z bočnej strany a viete používať tento OPS počítač a interaktívnu obrazovku ako Windows. Hej. Čiže takto OPS počítač má štandardne predné sloty, má tam 6 USB-čiek, 4 z toho sú USB-C-čkové, či USB-3, je tam jedno USB-C, je tam LANkový port, HDMI, DisplayPort. A hlavne zo zadnej strany je univerzálny Intel OPS slot, ktorý by teda mal pasovať na 99% interaktívnych monitorov. Čiže toľko k tomu OPS slotu. Nebojte sa, aj keby ste mali kratší slot a OPS počítač vám trčí, tieto bočné uška sa dajú premontovať. Takže toľko k OPS počítaču. Super doplnok je aj vizualizer. Určite niektorí na škole máte vizualizer, niektorí s nimi pracujú, niektorí nie. Tento náš vizualizer má aj takýto prevodník, keďže dneska už veľa počítačov má aj to USB-C. Ale čo je vlastne také výhodné alebo iné oproti iným vizualizerom, keďže každý jeden náš produkt má niečo iné a niečím sa líši a pridáva nejakú pridanú hodnotu oproti ostatným konkurenčným predmetom, tak tento vizualizer je vlastne plug and play. Vy si ho len zapojíte USB-čkovým káblom, či už do interaktívneho monitora alebo do vašho počítača a tento vizualizer vám bude hneď pracovať. Nepotrebujete si doinštalovať žiadny software doplnkový. Bude vám fungovať či už na interaktívnom monitore v tej aplikácii, ktorá tam je, na fotoaparát alebo v tej aplikácii pri whiteboarde, alebo takisto vo Windowse vám bude fungovať v aplikácii fotoaparát. Čiže netreba sa toho bať, má to dokonca takýto pekný ohybný krk, má to dodatočné svetielko, ktoré je vlastne na dotyk, sú tam 3 režimy prisvietenia a takisto jas, autofokus, čiže zaostrenie toho objektu a prevratenie strán. Takže nepotrebujete k tomu žiadny software a rozlíšenie tam je 13 megapixelová kamera, čiže je to veľmi, veľmi pekné rozlíšenie vo vysokej kvalite. Stojí to za to. To je k takej tej viac technickej časti. Ešte určite sa vám zíde napríklad takéto čistítko, takýto sprej,
ktorý obsahuje vlastne integrovanú handričku. S týmto sprejom vy si vlastne viete nastriekať na obrazovku. Môžem vám to ukázať neskôr ešte na blackboarde. Strieknete si, utriete si s týmto povrchom, ktorý je z takého mikrovlákna a máte vyčistený interaktívny monitor hneď po ruke. S týmto si viete vyčistiť aj tablet, aj blackboard, aj obrazovku v aute, aj telefón, hoci čo má displej. Tak pekne raz si strieknem, vyčistím a mám to čisté. Je to vyberateľné, čiže viete si pekne kedykoľvek doplniť vašu náplň. Je jedno, či tam dáte čistú vodu alebo nejakú tekutinu priamo na čistenie obrazoviek. Konkrétne tuto je taká špeciálna tekutina na čistenie. Takže toľko k nejakému čisteniu. V ponuke aj takéto pera, hlavne k interaktívnym tabuľám sú používané, sú univerzálne. Čiže ak vám chýba nejaké pero k interaktívnemu monitoru alebo k tabuli, kľudne viete použiť toto pero. A sú 3 farby, ale je úplne jedno, ktorú píšete a ktorú použijete, alebo budete používať teleskopické ukazovadlo. To je na vás. Máme takúto možnosť, keďže vieme, že často sa to na školách stráca a chýbajú pera, tak u nás ich viete získať. No a aby som prešiel na taký najdôležitejší doplnok v dnešnej dobe, ktorý posúva tie popisovacie tabule a celkovo ten set s interaktívnym monitorom na úplne inú úroveň, sú to tie LCD blackboardy. Je to úplná novinka, viac podrobnejšie o ňom si povieme v ďalšom videu, ale aby som nejako uviedol aspoň o čo sa jedná, máme 2 verzie, jednu takú jednoduchšiu, LCD blackboard, ktorý je určený hlavne na miesto papierov do škôl, kedy vlastne v takomto balení dostanete čiernu tabuľku, ktorá je jednoducho popisovateľná či už mojim prstom alebo perom, ktoré je teda v balení. Pekne uložené vlastne v tejto hornej časti, čiže toto pero si vrátim naspäť, aby som ho nestratil a táto plocha je mazateľná tlačidlom. Čiže to, čo som popísal, nie je to až tak jasne viditeľné, keďže toto je menšia verzia, zmenšenina, slúži to kvázi na ukážku, ako teda funguje ten LCD blackboard, ako funguje tá technológia a na jednom bode je troška menší počet tekutých kryštálov ako pri veľkej verzii, ale tento malý blackboard je použiteľný hlavne na stôl pre prvákov, pre prvý stupeň alebo do materskej škôlky, kde si to deti nahradia papierom a vedia pekne popisovať, nakresliť si obrázky a následne to zmazať. Takže takéto použitie majú tieto malé tabuľky, tieto malé LCD-čkové blackboardy. Tieto nie je možné mazať rukou takýmto štýlom. Ja som to len takto utieral. Tieto sú mazateľné len tlačidlom. Čiže toto je na vysvetlenie. Ja mám červenú verziu, ako teda funguje táto malá tabuľka. Takže nebojte sa to vyskúšať. Kľudne u nás buď na stánku, keď nás uvidíte na nejakej výstave, alebo si môžete objednať kľudne jeden kus na vyskúšanie. Stojí to, myslím, že okolo 12-13 eur. Takže takéto tabuľky. A aby som ukázal takúto väčšiu tabuľu, čiže tento LCD-čkový blackboard, konečne technológia, ktorá vlastne ponúka ekologické písanie. Tento LCD-čkový blackboard slúži ako náhrada tých klasických štandardných bielých a zelených krídel, kde trebalo mať spotrebný materiál. Tuto nepotrebujete žiadny spotrebný materiál. Stačí vám vaša ruka. Proste takto si viem krásne dokresľovať. Táto technológia reaguje na tlak. Sú tam vnútri tekuté kryštály, ktoré fungujú podobne ako na LCD-čku, kde LCD interaktívnom monitore, kde máte tiež tekuté kryštály. Akurát tam je nejaké svetlo zozadu, ktoré vyžaruje a ktoré vás osvetľuje. Tuto vás nič neosvetľuje. Preto je to takisto eko, lebo táto technológia odráža svetlo. Čiže týmto, ako ja si tu budem kresliť, ono mi to bude odrážať svetlo. A keď si všimnete v rôznych pozíciách, ak tu mám nasvietené svetlo a budem tu mať viac svetla, tak mi to z tejto obrazovky, čím viac svetla v podstate je, tým viac to odráža. Ale aj keď mám svetlo, nerobí mi to takú tú šmuhu, takú tú hmlu, kde žiaci nevidia, lebo mi tam svieti akorát svetlo. Alebo keď budem mať aj veľkú tmu, keby som zatiahol svetla, takisto budem vidieť, pokiaľ mám aspoň nejaké svetlo. Lebo to odráža svetlo. Ale sú tam vysoko odrazové tie body. Takže takto v jednoduchosti, ako to funguje, mazanie je taktiež jedným tlačidlom. Ako som zmazal, čiže keď si tu nakreslím a zmažem, tak veľmi jednoducho mám to hneď premazané. V balení k ním je aj takéto pero. Toto pero je štandardné
také, ako máte aj pri interaktívnom balení, veľmi podobné, čiže je úplne jedno, čo zoberiete do ruky. Má to byť nejaké pero strednej tvrdosti, keďže keď si ukážeme prstom, píšem aj prstom, ale musím viac zatlačiť, keďže tie kryštály reagujú na tlak. Čiže takto, ako ja zatlačím, takú silnú čmuhu bude mať. Máme k tomu aj takéto kaligrafické pero, ktoré sa dá dodatočne kúpiť. S týmto kaligrafickým perom si viem krásne podľa toho, ako zatlačím, tak určovať alebo meniť hrúbku mojej čiary. Ja si to takto prepíšem a ideme. 1 plus 2 rovná sa 3. Tak, no a môžem si to takto pekne podčiarknúť. A takto viem písať. No, táto verzia, ale o čo je lepšia oproti tej malej tabuľky? Okrem toho, že to, čo sme popísali na tabuľu, má viac ako 40 metrový dosah, čiže viditeľnosť, viac ako 40 metrov to viete vidieť, tak je to kvôli tomu, že teda jeden bod má veľké množstvo tekutých kryštálov na teda tom jednom mieste a to vytvára to vysoké vyžarovanie, respektíve odrážanie toho svetla. Ale aj keď prejdeme na to mazanie, tak áno, jedným tlačidlom, lenže má to takú možnosť, že tento LCD-čkový Blackboard je možné napojiť na elektrickú energiu. Aktuálne je teda, vidíte, odpojený, nemám tu žiadny kabel, ale viem si napojiť nejaký kabel. Ešte predtým, ako ho zapojím, by som chcel spomenúť, že táto technológia, tak ako to vidíte, to písanie funguje vyslovene mechanicky. Nie je to žiadna elektronika, ktorá by, keď sa pokazí, prestane fungovať. Jediné, čo sa deje elektrické, je malý elektrický impuls pri stlačení toho tlačidla na mazanie. Čiže takto. Ja keď si v tomto bode zapojím elektrický kabel, je to len takýto malý adaptérik zo zadnej strany. V tomto momente sa mi rozsvietilo červené svetielko, dal som nuka adaptér. V tomto momente, keď mám zapojenú elektrickú energiu, sa mi pridajú dve funkcie. Jedna funkcia je to, že ja teda viem začať mazať a viem si zmazať pekne ten LCD-čkový Blackboard, celú tú plochu. Čiže nebudem vedieť mazať len tým tlačidlom, ale pekne napíšem si niečo ďalšie. Tu som sa pomýlil, nemala to byť 2, chcem to dať 3 a tak ďalej. Tak si to viem pekne zmazať. Ak by vám to mazalo napríklad viacej alebo menej, ako chcete, dá sa to dokonca ešte aj pekne prispôsobiť. Software, ktorý k tomu je, tak ponúka super nastavenie toho mazania. Troška pridať, troška odobrať. Takže to je tá prvá funkcia, ktorú získam. A druhá funkcia, ktorú získam tým adaptérom je, že si LCD-čkový Blackboard tento viem prepojiť s interaktívnym monitorom, respektíve s počítačom takýmto káblom. A viem si nainštalovať software aktuálne len do Windowsu, ale má byť najbližšiu dobu prístupná aj aplikácia pre Android, čiže pre tie interaktívne monitory. Týmto káblom si vlastne prepojím tento Blackboard a všetko to, čo zapíšem, dostanem pekne do softvéru, do počítača a na konci dňa, konci hodiny viem si preposlať jednotlivé moje popisky ako PDF-kovú prezentáciu alebo uložiť to ako PNG-čkový obrázok. Takže takto v stručnosti, v skratke vysvetlené, čo to vlastne je na ukážku. A toto tu, čo vidíte na obrázku, s týmto chodia naši obchodníci. Toto vám vedia ukázať na výstavách alebo osobne u vás. Ale k interaktívnym monitorom máme 3 veľkosti zatiaľ. 55, 60, 65, všetko sú to veľkosti, ktoré sú adekvátne podľa toho, aký máte veľký interaktívny monitor. Čiže či máte 65, 75 alebo 86 interaktívny monitor, tieto 3 veľkosti sú adekvátne ku našim Blackboardom. Ak by bol menší interaktívny monitor, tak ten Blackboard je trošička veľký na ňo, keďže mám aj 55 interaktívne tabule v ponuke, respektíve interaktívne monitory. A ak by ste mali väčší interaktívny monitor, tak aj tá 65 bude trošičku menšia, ale je použiteľná. Plánuje sa najbližšiu dobu aj 90 palcový, čiže je to veľkosť skoro toho najväčšieho interaktívneho monitora, respektíve je väčšia, tých 90 palcov, a tá má byť použiteľná ako stredová tabuľa. Takisto so všetkými funkciami, tak ako táto smart verzia. Takisto čakáme aj na nesmartovú verziu, čiže verziu, ktorá bude mať všetky tieto výhody tejto obrazovky, tá vysoká svietivosť, to mazanie tým predným tlačidlom, ale bude ukrátená, uchudobnená o to čiastočné mazanie a to prepojenie so softverom, ale to sa samozrejme odrazí aj v tej cene, čiže budú podstatne lacnejšie. Takže ak vás toto zaujalo,
tento Blackboard, kľudne nám napíšte, dohodnite si stretnutie s našimi obchodníci, oni vám to radi prídu, ukážu vám k tomu viacej, lebo fakt je to novinka, ktorá stojí za to a ktorá vám vlastne uľahčí život z toho písania a nenapíšete sa toľko a budete to mať aj uchované. Takže toľko k tým našim technológiám, ktoré máme, ktoré ponúkame a ktorými si viete rozšíriť nejaké to fungovanie toho interaktívneho monitora. Hej, či už si tam doplníte niektoré z týchto možností, alebo si doplníte nejakú sadu napríklad na posuve, niektorých z posuvov, ktorých máme tiež veľké množstvo a v rôznych kombináciách vám vieme dodať tie interaktívne sety. Takže dokonca ten LCD-čkový Blackboard vieme namontovať aj vedľa interaktívnej tabule. Takisto sa aj takáto sada robí, len si treba teda vybrať ten najväčší Blackboard, tú 65. Takže takto. Ak sa vám teda toto video páčilo, tak kľudne nám môžete dať like alebo nás začať zdieľať. Dole treba len kliknúť pod videom a dostanete aj ďalšie videá, budete mať upozornenia k nejakým takýmto novinkám alebo ku konkrétnym produktom. Keď budeme robiť návody, ako je tento, tak aby ste mali nejaké upozornenia. Takže teším sa na ďalšie video a dúfam, že sa vidíme niekde na najbližšej výstave alebo prípadne sa uvidíte s našimi technikmi.